Hlava. Je tam hlava? Koľko teraz budeš vedieť moje súkromie, čo najviac počúvam, kurva. Hroba mi bola. Ale. Čau. Čakám na ten strašný track a mám pocit, že teraz dovede. Nový track, čo si našiel, ale nechápam s ním. Svojich ojebávať. Na ní on? Hrobači. Čo je nový track? Už som v polke. No ale toto. Mal som až kresliť charaktery, aby som ho nebolo točiť. Noci kúka dne v môj lepšom prípade, zaklade pod pekle lade, za svetla kam kade, sme na hrubom lade, keď noci na lade sme dali. Ja až by to už battle a breakoval. No, by sa točil na hrubom, by to si repoval, že by to bylo. Ale vieš čo, to by už skečoval vedľa mňa. Vážil by sa vyhrotiť, že to je battlista. Pozdravujem, ja čo neďa. Neznervozňuj ma, ja kreslím. Ja produkujem. Vytáča ma to. Sa dovížime do finále. Vedľa gumy som ale čo použil. Ani ne. No koko. Tak na pána celkom. Čo je na pána? To som potreboval počuť. Takto sa môžeme spolu baviť. Ide sa tieňovať. Veľmi rýchlo skončil, ak začal. Ty koko, to je yeah! Tak to má jaký zvuk. To má brutálny zvuk, jak svíňa. To je tak najlepšie, keď už to má celé obtiahnuté, iba začať vyfarbovať. Najhoršie je čas celého skeču. Jak si ide, Nikko? Kamuško, to je track trackov, bratu. Úplne nahlas, kamo. Úplne nahlas. Takže rovno už. No. Ide sa, no, domov. Pokud jebala na to svetlo, mi rozbije oči. Jebuj na to svetlo, brate. Než mi to teda oči, ale žili. Opa. Dík. Žili. A má rýchlo. Ale všetci to odo mňa pochopia, ale to ide, vieš? Čak, toto.